Smeráci, kamaráti protestujú a samozrejme vyvolá hlúposť ich nepodporiť v tomto boji o spravodlivosť a občianska povinnosť jasne velí. OK, čiže ideme na palisády a tam sa koná protest na podporu Poď. Poslanca Fica a ideme sa priaznicou toho protestu opýtať, lebo blúdim a neviem sa dostať na Ilavu, na Lípadovku a myslím, že každý poctivý smerák pozná skratku do Leopoldova, alebo by mal poznať Leopoldova či Ilavy. A trošku mi je ľúto, lebo nenaviezli toho veľa tými autobusmi a čakal som ľudí už tu. A už sa blížime. Tu vidíme protest. Hej, chlapci! Sú kamaráti, dúfam, že nie sú na proteste Smeru. Keď veď na to majú. Pane, ste na proteste Smeru? Ako sa ide na Ilavu, neviete? Na Ilavu. Musíte sa dostať z mesta, ste v strede mesta. V strede mesta. No, musíte ísť dolu, tá diaľka. Aha. A potom sa dáte na tej križovatke svetelnej doľava, ste pri, potom ste už pri stanici hlavnej a tak ďalej, už potom pôjde. Prišla ste na protest? Áno. Aj. Ja to beriem tak trošku so sarkazmom, ale ďakujem. Ale ďakujem každým pádom. Jedna z tých slušnejších. Majte sa. Takže máme ísť na... Zoberiem aj Matoviča možno, no. Ok, tuto neskôr, tento policajt, jeden z týchto dvoch, sa ma pýta, či som prišiel odviesť doktora. Ja mu hovorím, že doktora už máme, že som prišiel po docenta. Všetci na jednej lodi a čistej lodi bude Titanic.